Audi RS4, praktické kombi, ktoré dostalo najostrejší paket Competition Plus a vďaka športovému samosvornému diferenciálu dokáže byť krásne pretáčavé. Takže poďme sa spoločne pozrieť, či dokáže toto auto splniť vaše jazdecké sny. Black on black konfigurácia pôsobí tajomne, zároveň elegantne. Všimnite si ten športovejšie tvarovaný predný nárazník, ktorý rozširuje celé auto. Predná maska vrátane Audi kruhov sú nalakované v čiernej lesklej farbe. Máme tu LED matrix svetlomety, ktoré sú schované za takým zatmaveným sklom. Máme tu otvory, ktoré vyzerajú byť funkčné. Takisto tu máme funkčný otvor, ktorý vlastne znižuje turbulencie. Naozaj decentný konfig, nádhera. V zadnej časti dominuje difúzor a dve veľké oválne koncovky klapkového výfukového systému sú v takomto matnom prevedení. Máme tu čiernu lištu a takéto rozširovače, ktoré to auto naozaj robia dosť širokým. Musím pochváliť Audi, ako vyladili tento výfukový systém v RS4 Competition Plus. Vzbudzuje vo vás emócie, krásne praská a dokonca ušetrili aj 8 kg na tlmiacich materiálov, takže zvuk motora počujete v kabine ešte viac a to práve my chceme. Predtým, ako sa dostaneme k podvozku a kolesám, tak sa pozrite, ako je tá RS4 Competition nízko položená na ceste. RS Sport Pro, manuálne nastaviteľný podvozok, si viete oproti štandardnej RS verzii znížiť až o 2 cm. Potrebujete však na to náradie, ktoré je súčasťou výbavy. Pod kapotou tu máme 2,9 litrový 6-valec biturbo, ktorý produkuje 450 koní, 600 Nm, takže z 0 na 100 vás vystrelí za 3,9 sekundy, čo je zlepšenie o 0,2 sekundy oproti štandardnej verzii. Musím povedať, tento motor bol dobrý už aj v Cayenne S, v SUV, takže v tomto menšom prevedení je to naozaj veľmi výkonný motor. Škrupinové sedadlá vás pri vstupe do interiéru hneď zaujmú, kombinujú kožu a dynamiku, podobný materiál ako Alcantara, majú úžasné bočné vedenie, ale zároveň sú krásne pohodlné, kľudne aj na dlhšiu cestu. A keď sa pozrieme smerom dozadu, tak zadní pasažieri sa majú na čo pozerať. Krásna karbonová štruktúra, topka. Takto vyzerá kokpit RS4 Competition. Máme tu známy volant, ktorý nájdeme aj v Audi RS3. Poriadne pádla, žiadne lacné plasty. Volič režimov je priamo na volante. Alcantara pokračuje tu na radičke, ako aj bočnej časti stredového panelu. Pred športovou jazdou si viete pozrieť teplotu vášho vozidla, máte tu teplotu motorového oleja, chladiaceho prostriedku, ale aj brzdových kotúčov, prevodového oleja a dokonca si viete pozrieť aj teplotu športového diferenciálu. Prejdeme k jazdným režimom, máme tu klasika, Comfort, Auto, Dynamic, potom tu máme dva špeciálne režimy RS1, RS2. Tu si viete plne konfigurovať napríklad odozvu motora, či je športová alebo vyvážená, či to riadenie je takisto komfortné alebo športové, zvuk motora a quattro so športovým diferenciálom si viete vyladiť tak, že auto bude viac pretáčavejšie alebo neutrálnejšie alebo zamerané na komfort. Mne osobne chýba ešte driftovací režim, tzv. Torque Rear, ktorý napríklad v RS3 je. Čo
Čo sa týka performance modu, ktorý je vyladený na čistú stopu a najrýchlejší čas na trati, tak ten v podstate nahrádza režim Dynamic. Čo sa mi až tak v interiéri nepozdáva, je použitie síce áno, mäkčených plastov, ale stále plastov a nie sú len na obkladoch dverí, ale aj takto na celej prístrojovke. Nie je na to nič zlé, nevyzerá to, že vyslovene zlé, ale bavíme sa o aute, ktoré stojí vyše 100 000 eur a ako vieme, konkurencia nespí. Zadní pasažieri si nielen vychutnávajú tento krásny pohľad na karbonové škrupiny, ale majú aj dostatok priestoru na nohy. Čo sa týka batožinového priestoru, ten je, myslím si, celkom rozmerný. Na detailoch záleží a Audi si to očividne plne uvedomuje a doprelo nám takýto bezpečnostný pás s červenými pruhmi. Túto červenú farbu nájdete takisto tu na sedadlách, v týchto vložkách. Máme tu volant, ktorý je takisto prešívaný v červenej farbe a všetko je to tak krásne vizuálne prepojené. Dostávame sa k tomu najpodstatnejšiemu a to sú jazdné vlastnosti. Začneme prevodovkou, tá je v Competition verzii upravená, takže vyslovene tam strieľate tie prevody a hráte sa s tým hore-dole a je to presne tak, ako by ste očakávali od 450 koňového športového auta. Čo sa mi ešte na nej páči je to, že keď ju máte v manuálnom režime, tak od druhého prevodového stupňa krásne podrží ten aktuálne zaradený prevodový stupeň a až na váš povel sa preradí, takže v tomto smere nemám tomu čo vytknúť a fakt dobrá práca. Druhou veľmi podstatnou vecou je športový samosvorný diferenciál. A vďaka nemu si viete užiť nielen čistú stopu, ale aj veľmi peknú pretáčavosť, na ktorú sme v Audi neboli až tak zvyknutí doteraz. A tento samosvorný športový diferenciál vie prerozdeliť ten krúťací moment na zadnú nápravu tak, aby ste dokázali ísť bokom bez toho, aby ste to auto nejak výrazne znásilňovali a ja osobne sa z tohto kroku veľmi teším. Tretiou podstatnou vecou je podvozok. Mohli ste si všimnúť, že to auto je pomerne dosť nízko položené, ale aj napriek tomu to auto nielenže jazdí veľmi dobre v zákrutách a počas športovej jazdy, ale je aj využiteľné na každý deň. S týmto autom môžete jazdiť cez naše cesty bez toho, aby ste nejako výrazne trpeli. Treťou veľmi podstatnou vecou, čo sa týka jazdných vlastností, je práve podvozok. Ten nielenže exceluje v tej športovej jazde, ale je aj využiteľný na každý deň, čo by ste možno na začiatku videa nepovedali, keďže ste videli, ako to auto je nízko sadnuté na zemi. Ale ubezpečujem vás, že nejde o žiaden kostitras. Vy máte dostatočný komfort na každodenné jazdenie a to sa mi páči. Čo sa týka tej športovej jazdy, máte tu dostatočný feedback, čo sa práve s vozidlom deje. Riadenie je presné, ako celkovo sadnete do auta a máte pocit, že to auto už poznáte dlhší čas a nemám čo vyknúť tomu podvozku. Čo sa týka celkovej hmotnosti, tu máme 1,9 tony a musím povedať, že túto hmotnosť, ako aj ten predĺžený zadok, toto auto krásne maskuje. Niekedy aj neviete, že máte kombi a odrazí sa to niekedy až pri tých vyšších rýchlostiach, ale to sú naozaj že zanedbateľné veci. Takže celkovo hodnotím tento podvozok na výbornú. Máme tu upravený prevodový pomer dynamického riadenia, takže vďaka tomu je zlepšená smerová stabilita. V
stredných a vyšších rýchlostiach. Tá maximálka je obmedzená na 290 km, čo je slušná hodnota. A čo sa týka kombinovanej spotreby podľa WLTP, tá je na úrovni 9,7 litra. Audi RS4 Competition Plus predstavuje zaujímavú alternatívu k BMW M3 Touring. Audi značne zlepšilo svoje renome, čo sa týka jazdných vlastností, je konečne pretáčavé, vzbudzuje emócie vďaka praskaniu z výfukov a mňa si osobne získalo vďaka podmanivému dizajnu. Avšak tento konkrétny kúsok sa vyšplhal na 119 000 eur.